dobrý deň, vítam vás na tejto prezentácii. Tak ja vám porozprávam o tom, ako máme už ucelenú nejakú koncepciu programovania v Pythone na strednej škole. V minulosti sme sa už tu stretli niektorí a teda začíname nejakým základným kurzom pre všetkých študentov. Ten je v rozsahu zhruba 33 vyučovacích hodín. U nás je to prvý ročník a druhý ročník, vždy druhý polrok, kde sa naučia nejaké základy. Cieľom je vytvoriť jednoduchú hru. O tomto sme si už v minulosti hovorili, takže to len tak stručne prebehnem, aby sme si neminuli čas. Takže tam sú, robíme takéto nejaké základné témy ako podprogramy, cyklus, vetvenie, časovač, reakcia na udalosti a cieľom je pomocou grafického kontextu v knižnici TK Inter vytvárať jednoduché hry, niečo, čo študentov baví. Pokračovaním toho je maturitná úroveň, ktorú som tu predstavil vlani. A k tomu máme teda vytvorený materiál alebo elektronickú knihu programujeme v Pythone 2. Tá nadväzuje na ten základný kurz a je to pre tých študentov, ktorí sa pripravujú na maturitu. Konkrétne u nás na škole je to seminár z programovania, tretí ročník, 2 hodiny týždenne. Tu je to už také obsiahlejšie, trošku rozšírenejšie, aj si dovolíme viac veci, ako to bolo v tom základnom kurze. Samozrejme, obsahom toho sú mnohé riešené príklady, úlohy na precvičovanie, ale cieľom je, aby žiaci aj premýšľali, objavovali súvislosti, hľadali chyby, čiže sa tam nachádzajú aj rôzne takéto otázky, ktoré podporujú tieto aktivity. Zhruba čo sa týka tém, tak sú to tie témy, ktoré sú potrebné k maturite podľa cieľových požiadaviek na maturitu z informatiky. A teda robíme tam textové reťazce, textové súbory, funkcie s návratovou hodnotou, jednorozmerné polia alebo teda zoznamy. Občas sú tam aj navyše nejaké témy, ktoré to trošku zase spravia takým zaujímavejším, a napríklad obrázky, ale venujeme sa aj asociatívnym poliam, slovníkom, ktoré sú už nad rámec cieľových požiadaviek. Pracujeme s nejakými vlastnosťami útvarov nakreslených v Canvase, pretože v TK Inter sú nakreslené veci nejako rastrová grafika, ale sú to ako samostatné objekty, ktoré sú niekde tam poukladané a vieme dodatočne meniť ich vlastnosti. No a v závere, keďže študenti potom tvoria aj nejaké väčšie programy, tak je tam taká kapitolka, ktorá im pomôže upravovať vzhľad aplikácií a používať nejaké ďalšie rôzne widgety, ktoré sú k dispozícii tej knižnici TK Inter. Takže toto tiež len tak stručne, to sme predstavili podrobnejšie v lani ako maturitnú úroveň. Tiež už v lani sme predstavili, že k tomu máme aj zbierku maturitných zadaní. Je tam pekne 64 úloh, zhruba polovica je v grafickom režime, polovica v konzolovom režime. Tie úlohy sú aj riešené, či si tam nájde študent riešenia. V úlohách je definovaný cieľ, nie sú prezradené prostriedky, čiže čo všetko má študent použiť, a tie úlohy sú gradované, to znamená, že sú tam jednotlivé body, z ktorých sa môže odraziť aj možno taký slabší študent, ktorému to až tak celkom nejde, a postupne sa tam nabalujú ťažšie veci, aby teda tá úloha dobre rozriešila v celom spektre toho hodnotenia. Samozrejmosťou je, že tá zbierka úloh obsahuje aj vstupné súbory, riešené programy, aj v samostatnej forme, aj potrebné nejaké obrázky. No a čo by som chcel dnes predstaviť, to je niečo nové, čo máme ďalej za ten rok, a to je tretí diel učebnice programujeme v Pythone, a ten konkrétne tomuto ďalšej časti sa my venujeme v štvrtom ročníku, maturantskom, pretože máme tých hodín informatiky za posledné 4 roky trošku viacej, ako je tá minimálna požiadavka, ktorú potrebuje študent k maturite. A teda toto je nejaký taký kurz, ktorý nazývame, že naučte sa ešte viac, alebo pokročilejšia úroveň, ktorá ide nad rámec tej maturitnej úrovne, ale prirodzene na ňu nadväzuje. Keďže je to v štvrtom ročníku, tak ten rozsah, ten štvrtý ročník pri 2 hodinách týždne seminár z programovania končí trochu skôr ako celý školský rok, keďže sú tam maturity, takže môžeme s týmto pracovať 50 až 70 hodín, čo zase ovplyvňuje to, do akej hĺbky chcem ísť, koľko úloh chcem riešiť. Možno ešte, ak si pamätáte, v minulosti, keď bola maturita z informatiky, bola dvojúrovňová, úroveň A vyššia, úroveň A úroveň B nižšia.
A práve cieľom tohto, tejto pokročilejšej úrovne je trochu kopírovať tú vyššiu úroveň, čiže to, čo už dnes na maturite nie je. V tomto materiáli teda opäť sú aj riešené príklady, úlohy na precvičovanie a otázky, ktoré podporujú premýšľanie, experimentovanie, hľadanie chýb a objavovanie súvislostí. Ja vám teraz hruba predstavím, čo teda robíme v tom štvrtom ročníku, v tom tej pokročilejšej úrovni, a predstavím jednotlivé kapitoly a úlohy, ktorým sa tam napríklad venujeme. Takže toto je približne taký obsah, robíme dvojrozmerné polia, venujeme sa rastrovým obrázkom, čiže nejakým efektom, filtrom, a vraciame sa akoby k korytnačej grafike, ktorú sme my v Pythone nerobili, pretože korytnačej grafike sa venujeme v 8-ročnom gymnáziu ešte na druhom stupni, čiže akoby na základnej škole napríklad v Scratchi. Ale tu sa vraciame v Pythone k korytnačej grafike, pretože ju využívame ako prípravu na rekurziu a fraktály. Následne robíme objektové programovanie a potom grafy a grafové algoritmy. Ten materiál a obsah končí nejakými ďalšími možnosťami jazyka, čiže nejakými špecialitkami, ktoré sú opäť len na také doplnenie. Takže na začiatku začíname dvojrozmerným polom. Mnohé veci sú teda v tom grafickom kontexte, takže toto je ukážka nejakých takých jednoduchých piškôriek, kde si môže hráč vlastne poukladať tie prvky, ktoré tam sú. A samozrejme, ja si ich nejako potrebujem pamätať v pamäti, takže v pamäti sa pamätajú vo forme zoznamov, alebo teda dvojrozmerného pola. Je to trošku náročnejšia téma, pretože musíme tam byť opatrní pri používaní referencií, pretože môžeme to vytvoriť napríklad aj takto nešťastne, a potom keď zmeníme jeden prvok toho zoznamu, tak sa zmení vo všetkých podzoznamoch, takže na to by som rád upozornil, a aj týmto veciam sa teda venujeme v tej učebnici. V rámci dvorozmerných polí alebo zoznamov robíme rôzne takéto nejaké hry, napríklad toto je ukážka, že diamantové bludisko, kde v textovom súbore máme popísané rozloženie v tej hre, následne sú pripravené nejaké obrázky, cieľom je podľa tohto rozloženia vykresliť tú hru a hráč vlastne tú postavičku ovláda buď klávesnicou alebo teda nejakou myšou. Cieľom je vyzbierať nejaké diamanty, dostať sa k tým dverám na odchod z miestnosti, a keď teda je všetko splnené, tak sa otvoria dvere a môžem prejsť do ďalšieho levelu. Tak napríklad takéto veci robíme v tom dvojrozmernom poli, ale aj klasicky môžeme robiť sudoku, kde zase predloha môže byť načítaná z textového súboru, alebo môžeme tvoriť malované krížovky, jednak že máme už predlohu v textovom súbore a cieľom je vlastne zafarbiť podľa tej predlohy správne malované križovky, ale aj opačne, že si vytváram, že si niečo nakreslím a počítač mi spočíta tú danú predlohu. Ďalšou kapitolou, ktorá je podľa mňa veľmi zaujímavá, sú rastrové obrázky a ich nejaké zmeny, čiže pomocou zmeny farieb pixelov a rôznych nápadov robíme také drobné efekty a hráme sa trochu s tými obrázkami. Takže tu vidíte napríklad v hornej časti vždy pôvodný obrázok, tu vidíme nejaký obrázok, kde je aplikovaný efekt, že sme zamenili tie farby len tak, že je tam iba čierna a biela. Tu je zase nejaký obrázok, kde sa navzájom vymenili RGB farebné zložky nejakým spôsobom. Môžeme obrázok rozrastrovať, alebo tým, že kopírujeme nejaké časti obrázka, tak vytvárame nejaké súmernosti. Takže toto je druhá kapitola. Následne pokračujeme korytnačou grafikou, ktorá je teda prípravou na rekurziu, pretože si myslíme, že rekurziu je dobré robiť práve pomocou tej vizuálnej stránky, čiže pomocou grafiky. Používame tu klasicky knižnicu Tartle, tým začíname, ale keďže v rámci sérií tých našich jednotlivých častí dosť sme využívali knižnicu TK Inter, tak sme nechceli zahodiť tie veci, ktoré už ten študent pozná, takže máme to tam aj potom prepojené, ako prepojiť knižnicu TK Inter, teda widgety, ktoré už poznáme, používať časovač. Takže začíname tým, že kreslíme nejaké jednoduché obrázky. Tým, že je to na seminári v 4. ročníku, tak samozrejme nemedujeme tomu veľmi veľa času, ale skôr tak rýchlejšie prejdeme, keďže tí študenti už majú rôzne skúsenosti. Tu vidíte teda už aj spojenie s časovačom a nejaké teda takéto prvky robíme.
Ale v tej korytnačej grafike ešte potom pracujeme so zoznamom korytnačiek a teda túto animáciu naľavo, ktorú vidíte, tak tá je vďaka tomu, že tam viacero korytnačiek sa nejakým spôsobom pohybuje. Takže korytnačia grafika je prípravou na rekurziu a fraktály. V rámci rekurzie začíname samozrejme chvostovou rekurziou, kreslíme rôzne nejaké také jednoduché, alebo začíname jednoduchými vecami, ako je špirála. Tá špirála môže byť aj v takomto nejakom tváre, alebo potom ukladáme nejaké takéto nejaké body do nejakej pyramidy, čo tiež môžeme robiť napríklad chvostovou rekurziou. Rekurzia pokračuje pravou rekurziou, kde už teda kreslíme rôzne fraktály alebo teda ďalšie rekurzívne krivky, jednak také známe ako kochová vločka, binárny strom alebo šerpinského trojuholník a tiež ich rôzne obmeny, napríklad, že tie trojuholníky nie sú vnorené v sebe, ale sa kreslia po obvode a vznikne nám niečo takéto. Alebo môžeme aj obmeny v tom, že nebudeme mať binárny strom, ale takýto ternárny strom, alebo napríklad zaujímavosťou je Pythagorov strom, ktorý sa dá kresliť pomocou korytnačky takto po hranách, ale môžeme aj tie jednotlivé štvorce, ktoré tam vznikajú, vyfarbovať. Takže toto je tiež téma, ktorá študentov dosť zaujíma a radi sa zoznámia aj s fraktálmi. Takže tomuto sa venujeme a následne robíme objektové programovanie. A v objektovom programovaní začíname tým, že kde sme sa stretli s triedami a keďže my už programujeme v Pythone štvrtý rok v rámci tej strednej školy a Python je celý objektový, tak zistíme, že už všeli, kde sme sa s triedami stretli a teda mohli by sme si ich naprogramovať. Začíname takou jednoduchou triedou kocka, ktorá len vlastne nás oboznámi s nejakou štruktúrou z toho objektu. Máme tu zadefinované metódu, ktorá vyžrebuje nejakú hodnotu, vie ju vypísať, vie zistiť, či je párna alebo nie je. Následne postupne tú úroveň zvyšujeme a teda učíme sa ďalšie veci, ako je napríklad trieda značka, vytvárame potom zoznam objektov, ukážem to ďalej, alebo trieda vlajka. Tiež, keď máme vytvorenú nejakú triedu, tak z tej triedy vieme vytvoriť modul alebo učíme sa vytvoriť modul. A viaceré triedy, menšie, spájame do väčších a vytvárame kompozíciu tried a venujeme sa ešte dedičnosti. Takže ja by som ukázal nejaké veci. S týmito niektorými obrázkami sme sa už stretli teda aj v prvom dieli učebnice, kde sme sa to učili nejak kresliť a grafické príkazy. Tuto využívame teda na objektové programovanie a napríklad zadefinujeme si triedu dopravná značka, o ktorej si pamätáme nejakú pozíciu, pamätáme si rýchlosť. Tá trieda má metódy na vykreslenie, skrytie, ale vieme spraviť aj takú vec, že tým, že reagujeme na myš, ľavé a práve tlačidlo, vieme tú rýchlosť na tej značke zvyšovať a znižovať. A následne z tejto triedy značka kompozíciou tried vieme vytvoriť nejakú ďalšiu triedu, napríklad triedu panel, čo môže byť informačný panel, alebo teda premenlivé dopravné značenie, čo poznáte z tabuľ nad diaľnicami a tým, že pospájame do zoznamu v rámci triedy viacero tých tried značka, tak dostaneme takýto informačný panel. Tých informačných panelov ako inštancií tried vieme mať viacej a tak zrazu si vieme naprogramovať možno nejaké také dohľadové centrum, ktoré spravuje nejaké úseky diaľnice. Ale tiež môžeme si vytvoriť triedu vlajka, ktorá generuje nejaké náhodné vlajky so zvislými alebo s vodorovnými pruhmi. Môžeme nastavené, koľko má tých pruhov, z akého farebného rozloženia. Môže mať metódy, kde vieme tú vlajku zoomovať a teda vieme potom kresliť nejaké také vlajky rôznych vymyslených krajín. No samozrejme z tých tried alebo v tom objektovom programovaní pokračujeme aj ďalej, keď sa zoznamíme s takými nejakými základmi, tak robíme ďalšie programy, kde využívame kompozíciu tried a na tomto by som ukázal na takej klasickej húsenici alebo teda snakeovi, ktorý je zložený z viacerých článok, ako sa tá kompozícia dá využiť. Tak napríklad máme triedu článok, ktorá vlastne popisuje alebo je tam naprogramovaný jeden článok tej húsenice z viacerých článkov. V triede húsenica vytvoríme celú húsenicu a potom môžeme naprogramovať takú väčšiu triedu, že veľa húseníc a tie
Húsenice samozrejme pomocou kompozície tej tried využívajú tie predchádzajúce triedy a môžeme spustiť takýto nejaký program, kde sa potom náhodne pohybujú nejaké húsenice. Tu už je trošku aj taká verzia, kde je nejaká spravená dedičnosť na tie články a tie články a húsenica obsahuje aj napísaný nejaký text, takže to potom môže vyzerať nejak takto. A tým, že používame objektové programovanie, tak zrazu z jednoduchých akoby vecí, z jednoduchej nejakého zadefinovania pre jeden objekt, vieme to vytvoriť pre viacero vecí, čo by sa možno dosť ťažko robilo v takomto procedurálnom programovaní. Spravili sme aj pri objektovom programovaní takéto Python karty. Sú to Python binárne karty, ktoré sú ladené k našim dielom učebnice, čiže modrá je k prvému dielu učebnice, zelená k druhému, červená k tretiemu. Sú tam na tých kartách sú vlastne nejaké príkazy z príkazovníka alebo teda z nejakej takej pomôcky k tomu, čo sa preberalo, keďže v tých kartách potrebujeme aj štvrtú farbu, tak sme vymysleli, že na tej štvrtej farbe sú rôzne chybové hlášky, s ktorými sme sa mohli stretnúť. Takže aj takýmto spôsobom, keď si tie karty vytlačíme, tak môžeme aj vo voľných chvíľach si trochu opakovať Python a možno dvojkovú sústavu. No a my v tieto karty využívame priamo v nejakom programe, v objektovom. A síce programujeme triedu karta, a potom kompozíciou tejto triedy vytvárame triedu balíček kariet, kde je vlastne zoznam viacerých kariet. Tie karty alebo ten samotný balíček obsahuje niektoré z tých metód, napríklad, že otoč vrchnú kartu, čiže ju vieme otočiť. Vieme zobrať vrchnú kartu z toho balíčka, vieme zase do balíčka pridať navrch kartu. Tento balíček, my síce tu vidíme jednu kartu, ale keby sme zavolali metódu rozostup, tak sa rozostupia tie karty do nejakého takého radu pod sebou a vieme ten balíček aj zbaliť. A keď si naprogramujeme takéto metódy, tak potom, keď mám vytvorený niekde tú inštanciu triedy balíček 1, tak vieme otočiť vrchnú kartu. Vieme, keďže môžeme mať vytvorené viacero inštancií, tu vedľa je balíček 2, vedľa je balíček 3, ktorý ešte teda nemá žiadne karty. A môžeme balíčku 2 pridať navrch kartu, ktorú odoberieme z balíčku 1. Vďaka tomu, že sú tam v Pythone referencia, máme to spravené objektovo, tak veľmi ľahko to potom funguje. Následne môžeme zase na balíčku 1 otočiť vrchnú kartu, lebo keď teda z vrchu 1 zoberieme, tak ten balíček ostane zakrytý. Vieme ju, tiež ju tu pridávame napríklad do prvého balíčka, ale môžeme po otočení z balíčka prvého pridať kartu aj na tretí balíček, ktorý bol zatiaľ prázdny. Alebo môžeme aj odobrať kartu z druhého balíčka a pridať ju na tretí balíček. Čiže keď si dobre navrhneme nejaké triedy, dobre navrhneme nejaké metódy a máme zaujímavé obrázky, tak máme už teraz podklad pre rôzne kartové hry a vedeli by sme si asi pomocou týchto metód naprogramovať ďalšie nejaké kartové hry a dať tomu nejaké pravidlá. Po tejto veľkej kapitole objektového programovania sa venujeme aj grafom a grafovým algoritmom, čo je opäť zase nad rámec maturitných požiadaviek, ale tým, že máme viacej tých hodín, tak v štvrtom ročníku sa môžeme aj takýmto zaujímavým veciam a dôležitým pre informatiku venovať. Najprv si samozrejme definujeme, čo je graf, ale nie takouto matematickou definíciou, aby sme neboli príliš akademickí, ale ešte takými spôsobmi, ktoré akoby robia propedeutiku na tej strednej škole a zároveň je to zaujímavé. Takže sú tam napríklad pripravené rôzne ukážky nejakých textových súborov, ktoré popisujú nejaké údaje a študenti majú medzi nimi hľadať, čo vlastne popisujú tie informácie tam zapísané a majú to nejako objavovať. Tiež si kladieme otázky, kde sme sa s tými grafmi stretli. Následne, čiže nie sú to len mapy nejakých miest a spojení medzi nimi, môžu to byť aj vzťahy na sociálnej sieti, môže to byť čokoľvek iné. Potom sa venujeme vytváraniu grafu, to znamená, že keďže my preferujeme tú vizuálnu grafickú stránku, tak najprv si nejaký graf klikaním myši vytvárame a
nejako ukladáme do nejakej štruktúry a následne sa učíme, aké reprezentácie grafu môžeme použiť. Končí to v podstate grafovými algoritmami, kde prehľadávame graf do hĺbky, do šírky. Vieme v nejakom grafe nájsť potom cestu, či už najkračšiu cestu, či už v ohodnotenom alebo v neohodnotenom grafe. Ale opäť zase toto je ako ponuka aj na učiteľovi, koľko má času a čo s tými študentmi zvládne. Posledná kapitola, ďalšie možnosti jazyka Python. Tu sa venujeme takým veciam ako ternárny operátor, zjednodušené vytváranie zoznamov, inicializované parametre funkcií a mínimky. Myslíme si, že nie sú to veci, ktoré by sme nutne museli dať niekde skôr, lebo nechceli sme akoby prekomplikovať ten obsah, čo všetko študent musí vedieť, ale zároveň tieto veci nejak zjednodušia prácu. Takže aj v druhom dieli sme na konci mali takú kapitolku, ktorá sa dá podľa potreby zaradiť kdekoľvek, alebo sa môže študent s tým zoznámiť, ak už to potrebuje vedieť, tak takisto je to aj v tejto tretej kapitole a tretej učebnici. No, dôležitým prvkom, okrem samozrejme týchto materiálov a toho, čo robíme, a na čo by som rád upozornil, sú seminárne práce. A teda je dôležité, aby študenti vytvárali aj nejaký väčší projekt sami. A my seminárne práce z programovania robíme v 3. ročníku na konci 2. polroka a v 4. ročníku u maturantov v 1. polroku, pretože v 2. polroku už majú všelijaké maturitné testy a samozrejme tam by nebol celkom na to čas. Je to taký nejaký väčší program, lebo zväčša na tých hodinách študenti až také niečo veľké nestihnú spraviť, aby mali aj skúsenosť s tým, že čo to znamená robiť veľký program. Tam zároveň si uvedomí, že je dobre si nazývať vhodne tie veci a komentovať si, pretože na tých malých programoch si to väčšinou pamätajú, takže sú to cenné skúsenosti. Tá seminárna práca sa už zhruba 2 mesiace pred odovzdaním začína robiť, pretože je dôležité si dohodnúť tému s učiteľom, teda študenti majú akoby voľné ruky na výber tej témy, ale potrebujeme sa dohodnúť preto, že či to, čo spravia, požaduje nejakú tú, tak spĺňa nejakú tú základnú úroveň, ktorá je požadovaná. Ale tam sa väčšinou dá ešte všeličo domyslieť, nejaké vlastnosti, čo by to malo obsahovať. Horšie je, keď si vymyslí niečo veľmi ťažké a s úrovňou tých poznatkov, ktoré má, ešte nevie celkom zhodnotiť, že naložil príliš veľa na seba. Takže toto je cieľom tej dohody. Priebežne potrebujeme konzultovať, to má jednak takú vec, aby tí študenti to nerobili v závere, narýchlo a zároveň aj trošku kontrolujeme a vieme, že čo ten študent, ako tam sám pracoval, aby sme teda nemali nejaké stiahnuté veci z internetu len tak. V závere pol roka býva prezentácia tých prác, kde sa teda študenti hodnotia sami seba navzájom a sú hodnotení učiteľom. Má to u nás už veľkú tradíciu a je to taká zaujímavá udalosť, na ktorú chodia sa pozerať teda aj zo študenti z nižších ročníkov, čo je výborná motivácia na programovanie, ale chodia sa pozerať aj absolventi, ktorí už teda školu ukončili. Jeden absolvent tu aj sedí v auditoriu, tak sa prípadne môžete potom popýtať. Nejaké ukážky seminárnych prác, tak bývajú to často rôzne hry, ale bývajú to aj napríklad športové programy a takéto nejaké veci, takže tu vidíte ukážku z toho. Toto je napríklad Tetris. Tu vedľa je nejaká hra, kde bolo zaujímavé to, že študent to ovládal pomocou kamery a pomocou nejakej žltej loptičky a keď na prezentácii to niekoho oslovilo, tak to skúsil tým, že sedí na stoličke a pohybuje sa a fungovalo to. Takže aj takéto rôzne zaujímavé veci robíme. Toto je zase nejaká ďalšia ukážka šachu, ukážka futbalu, volejbalu a potom zase takéto klasické hry Superplex alebo Mini, takže to sú ukážky niektorých seminárnych prác. Sú samozrejme rôzne úrovne, záleží na tom, či sú na konci toho 3. ročníka alebo sú v 1. polroku v 4. ročníku a samozrejme aj tí študenti, k tomu s nimi pristupujeme individuálne, lebo sú takí, ktorí majú ďaleko väčšie vedomosti, tak tam si aj potom trochu inak naložíme, čo má vytvoriť a zase u tých, ktorí majú tých skúseností menej, to nejak tak korigujeme, aby sa im podarilo niečo dobre vytvoriť a neboli demotivovaní, že niečo nespravili. Často býva pri tých seminárnych prácach, kde robíme s nejakou takouto dvojrozmernou štruktúrou, toto je teda program, kde sa hýbem nejakými guličkami a mám sa čomu si vyhýbať,
tak súčasťou býva aj vytvorenie toho editora levelov a uloženie do textových súborov a teda potom tá hra má viacero levelov. Aj ten Tetris, ktorý som ukazoval, tak tam tiež študent vytvoril editor prvkov, ktoré padajú, ktoré možno sú aj nezvyčajné v tej hre a potom to bola tá hra taká zaujímavejšia. A ukážky takých zase možno jednoduchších seminárnych prác na konci 3. ročníka. No takže toto je taká nejaká ponuka, alebo čo my robíme za celé 4 roky na strednej škole, aj ponuka tých materiálov, základná úroveň, to sme predstavili na prvom ročníku PyConu, maturitnú úroveň, to sme predstavovali v lani a dnes teda som sa venoval tej pokročilejšej úrovni. Pokiaľ máte viac hodín informatiky a môžete sa tomuto všetkému venovať, tak sú k tomu materiály, je to premyslená ponuka a zároveň aj podporujeme učiteľov, čiže k týmto materiálom sú vytvorené príručky, teda k tretiemu dielu ešte pracujeme na príručky, zbierka testov, alebo teda tie zbierka maturitných úloh. Iste mnohých tu vidím, ktorí absolvovali naše školenie alebo webináre. Už sa nám podarilo zrealizovať za tie 3 roky 37 školení a webinárov. Tu vidíte fotografie z niektorých z nich a myslím si, že skvelé číslo na našich školeniach sa už zúčastnilo vyše 700 učiteľov. Najbližšie školenie také máme v Ružomberku a posledné nejaké voľné miesta, kde začíname s programami v Pythone 1, sú ešte 2. mája a 3. mája v Poprade. No a toto myslím, že je tiež také zaujímavé. Myslím si, že nemálo sme prispeli k tomu, aby sa prestal alebo sa končilo vyučovanie Pascalu na stredných školách a začal sa Python. A teda toto je taká mapa, kde už všade programujeme v Pythone, či už sú to učitelia, ktorí absolvovali školenie, alebo sú to nejaké materiály, ktoré sa tam niekde od nás nachádzajú a niekto tam programuje. Takže to je všetko z mojej strany. Ďakujem vám za pozornosť a pokiaľ vás to zaujalo, možno sa stretneme na nejakom školení. Ďakujem pekne. Takže čakáme na vaše otázky do diskusie. Jedna sa tu už objavila. Teda ty už učíš pomerne dlho v Pythone, takže ako by si s odstupom času subjektívne zhodnotil Python v porovnaní s inými programovacími prostrediami z hľadiska výučby? Tak ono sa to trochu vyvíjalo, ako som sa ja dostal k Pythonu a ja občas aj hovorím, že moje prvé stretnutie s Pythonom, kým som nebol veľmi trpezlivý a kým som mu nevenoval väčšiu pozornosť, bolo také, že sa mi nepáči, lebo to na mňa strašne chaoticky pôsobilo proti tomu Pascalu, ale potom, keď som sa po nejakom čase s ním zoznamoval dlhšie tak, a dostal som sa k nejakej úrovni, tak som zistil, že je to tam veľmi dobre premyslené a má to kopec myšlienok a ma to veľmi oslovilo. A my sme teda prechádzali z Delphi z Lazarusu na Python a bolo to také akčné, že sme vlastne prešli aj v prvom, aj v druhom ročníku, čiže niektorí už mali za sebou Pascal, teda Lazarus Delphi a takým switchom sme proste prešli a neľutujem to, že sme sa do toho vrhli, lebo už by som sa nevrátil naspäť k Delphi a k Lazarusu. A vidím, že je to oveľa, oveľa jednoduchšie tie začiatky pre začiatočníkov v tom Pythone. Nepotrebujú spraviť také veľké kroky, aby niečo vedeli spraviť, takže ja mám s tým len dobré skúsenosti a myslím si, že je to veľmi dobrý jazyk pre začiatočníkov, ktorí sa zoznamujú s vyšším programovacím jazykom a myslím si, že na strednej škole by sa študent mal zoznamiť s nejakým vyšším programovacím jazykom. Je tu otázka, že ako môžu získať tvoju učebnicu asi na tej adrese? Na tej adrese www.programujemevpythone.sk, tam nájdete aj podrobne o jednotlivých príručkách a ďalších materiáloch, tam nájdete všetky informácie. A tam nájdete aj ponuku školení, aj možno sa prihlásiť na nejaké školenie, pokiaľ by ste mali záujem, teda v tom Poprade ešte pár miest posledných voľných. No, ešte si dovolím ja otázku. Je to naozaj dosť pokročilá úroveň. Aké máš skúsenosti, že čo robí také najväčšie problémy? Ja mám pocit, že už pomaly nebudeme mať čo učiť v prvom ročníku, keď prídu vaši absolventi. Takže či nám niečo ostalo? Ja by som sa neobával toho, že či nemám čo učiť, pretože podľa mňa je dôležité, aby som sa po špirále vracal k niektorým veciam.
A tiež si myslím, že úlohou tej strednej školy je spraviť akoby takú prípravu a propedeutiku k mnohým oblastiam, aby si to mohli ochutnať a vedeli, čomu sa budú ďalej venovať. Čiže našim cieľom aj pri týchto pokročilejších témach, ako sú grafy, nie je teraz, aby ten každý študent, ktorý skončí, vedel excelentne pracovať s grafovými algoritmami, ale aby sa s nimi napríklad zoznámil, aby vedel, že je to dôležitá časť tej informatiky. Samozrejme, niektorí to strávia do nejakej hĺbky, niektorí do väčšej a možno aj skôr, ako sa k tomu dostaneme. Ale myslím si, a filozofiou aj našej školy je, že študentom poskytujeme príležitosť, aby sa vzdelával. Hej, že my nie sme tí policajti, ktorí nad nimi stoja, že toto všetko musí vedieť. Takže ja to beriem skôr, že pomáhame tej vysokej škole takou nejakou predprípravou, ako v zmysle, že im vykrádame nejaké témy. Dobre, tak som to ani ja nemyslela. Ešte posledná otázka, že či si myslíš, že je to vhodný jazyk aj pre takých, čo nebudú v IT odboroch pracovať, teda čo nebudú maturovať z informatiky? No, ja si myslím, že to, čo máme na tej základnej úrovni, v tom prvom dieli programovania v Pythone, že to je taký ten základ, ktorý by mal byť pre absolventa strednej školy so všeobecným vzdelávacím predmetom informatika. A keď sme to porovnávali a pýtali sa aj našich absolventov, aj študentov, ktorí si prešli jedným, teda Delphi, Lazarus a aj samotným Pythonom, tak v podstate tým, že sa s tým Pythonom stretli, tak je to taký skriptovací jazyk, ktorý sa všelikde používa, či už bude robiť z nejakej fyzike, chémie alebo niečom si nejaký ekonomický software programovať, tak možno často sa stretne s nejakými Python skriptami a bude ich vedieť minimálne čítať a porozumieť. A tým, že sa stretol s takýmto jazykom, tak bude vedieť možno aj nejakému programátorovi lepšie zadefinovať a vykomunikovať, že čo chcú vlastne vytvoriť. Dnes tá integrácia rôznych oblastí je veľmi dôležitá, hej? Že nechceme vytvárať len študenta, ktorý je presne so zameraním na niečo, ale má presah aj do iných oblastí, lebo žijeme teda v dobe, kde je všetko komplexné a všetko so všetkým súvisí. Dobre, ďakujem. Sú tu ešte ďalšie otázky, ale bohužiaľ musíme pokračovať. Takže ešte cez prestávky bude možnosť diskutovať tuto s pánom Kučerom. Ešte by som chcela upozorniť...